Keby to tak bolo, ako bolo v lani, spočítala by som listy na jabloni. Listy na jabloni, milá holubičky, čo som si vysala od jeho mamičky. Keď som vodu brala, šuhajová mamka na mňa zavolala. Cári, jari, jari, jarom. Cári, jari, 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 jarom. Hej, rom. Naber mi, Anička, vody do čmanečka, a ja ti dám za to svojeho synáčka. Cári, jari, jari, jarom. Cári, jari, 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 jarom. Hej, rom. Tvojim narodeninám, hlavne aby si bol zdravý prvokrát, aby si bol šťastný, aby si bol veľa energie, elánu do života, aby si sa tešil z každého dňa, z každého, či bude slniečko, lebo zamračené, aby si sa proste stále tešil. Takúto tortu som ti dala, lebo ty si zaslúžiš, ty máš dobré srdiečko, ty si veľce dobrý chalanisko. Takže uži si teda a všetko teda len to najlepšie ti dám. Takže, vážené dámy, vážení páni, pekný dobrý deň všetkým v túto peknú nedeľu, dovolím si povedať. Prišli sme sem a myslím, že sa tu stretávame už nejaký ten ročík na základe toho, že náš kamarát má dnes oslavu. Maťko Minárik, 38 rokov, nepomýlil som sa, dúfam. Verím tomu, že sa tu budeme ešte stretávať a naďalej dovoľ mi, mne osobne, ti zaželať, myslím, že mene všetkých, ktorí tu sú a ktorí ešte určite sú na ceste, všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia, lásky. Nech si každý deň šťastný, máš okolo seba úspešných ľudí a priateľov. To je asi najdôležitejšie v dnešnej pohnutej dobe. A pre vás všetkých, čo ste tu, aby ste vedeli, čo sa dnes chystá. Do rytmu nám bude hrať muzikantské duo Minimax. Ahoj. Môžete ich aj potleskom nejakým podporiť jemným, aby sa im lepšie začínalo. Ďakujeme. A taktiež je dneska pre vás pripravené viacero prekvapení. Jedno príde už za nejakú hodinku. Určite sa máte na čo tešiť, bude to taká iná nôta. Nebudem prezradzať, Maťo mi to prizvukoval, aby som neprezradzal. A potom je pre vás pripravené mimo iného ešte aj prekvapenie okolo pol šiestej, Maťko, ak sa nemýlim. Pol siedmej dokonca, aby som to nepoplietol. Čiže určite všetci zostaňte, takisto to budeme o tom hovoriť v priebehu celého dňa, aby ste si na to počkali. Naozaj to stojí za to, tiež nebudem prezrádzať. A myslím si, a ešte aby som nezabudol, Maťko má pre vás, myslím si, že sa to týka konkrétne dám, ktoré sú tu, ak by ste mali záujem o nejaké skrášľovacie záležitosti rôzneho kozmetického charakteru, tak Maťko má pre vás tu pripravené nejaké katalógiky od Oriflame-u, čiže každá z vás, alebo každý z vás, ktorý by sa chcel skrášliť, prídite za Maťkom, pozrite si katalóg a už s ním dohodnete detaily. Myslím si, že z mojej strany je to všetko. Odovzdávam slovo. Ja sa len napojím k tebe, že samozrejme Maťo to myslel iba pre dámy, pretože my už krajší byť nemôžeme, akože samozrejme. My sme pekní na pohľad. Dohodnuté, myslím si, že môžeme začať muzikantské duo Minimax a začiatočnú úvodnú nôtu. Dobre, ďakujeme za úvodné slovo, bratovi, a samozrejme my do úvodu začneme na vás nie tak pomaličky, aby sme vás nevyplašili. Takže najskôr len tak pomalý rytmus, raz, dva, tri, že sadla včielka, alebo na lásku jeden málo, láska si pýta troch, či dvoch. To je jedno. Na jablku, na voňavý kvet,
podvodníka, máme tu však podvodníka, Pardubice zviesť, do vody uniesť. Tým mu aj voda záhu, s jemcem stráca rovnováhu, ráno sníva sám, naše rieky pán. Zom, zom, reka, keke, zom, zom, reka, keke, zom, zom, reka, keke. Točí mužik zelený, noco zrodený, premočené dlhé vlasy, stále iba na práva si, chce sa páčiť vám, pekným princeznám. Zom, zom, reka, keke, zom, zom, reka, keke, zom, zom, reka, keke, ke. Zom, zom, reka, keke, zom, zom, reka, keke, zom, zom, reka, keke, ke. Že vám kradne slis, je s ním proste kríž. Zlaté ruke vodu káže, víno si on nezakáže, motrý je jak myš, aj tak ho nezmeníš. Zom, zom, reke, keke, zom, zom, reke, keke, zom, zom, reke, keke, ke. Zom, zom, reke, keke, zom, zom, reke, keke, zom, zom, reke, keke, ke. Thank you.
Na zdravie a o chvíľočku pokračujeme. Áno. My ďakujeme za prvé tanečné kolo a z zoskupeniu muzikantskému tu Minimax, aby som bol presný. A oni budú o malú chvíľku pokračovať a mne dovolte, prišla nám sem aj vzácna návšteva. Maťková, veľmi dobrá priateľka až z Bratislavy, sem prišla, aby ho pozdravila na jeho narodeniny, tak mi dovolte, aby som privítal medzi nami prednostku Anatomického ústavu Lekárskej fakulty v Bratislave, pani docentku Elišku Kubíkovú. Ďakujem vám veľmi pekne. Ako za všetky predchádzajúce roky, aj tento rok je mi veľkou cťou byť na tejto krásnej oslave, ktorú Maťko vždy usporiadáva a chvála Bohu, vždy nám vyjde aj počasie. Už som sa včera bála v Piešťanoch, keď lialo, že z toho nič nebude, ale som si povedala, že u tuláka to sa vždy istí. No a čo by som vám povedala, on zase ma nesklamal, pretože odtieň vlasov korešponduje s jeho pulovrem. To je každý rok. Čiže, Maťko, ty si známy modný guru. No a poznáme sa už niekoľko rokov, vyše 10, že? No a som sa ho nenápadne pýtala, že koľko už má tých rokov, ale on ich má stále málo. A ja dúfam, že veľmi dlho ešte sa budeme túto utuláka stretávať. Toto je môj psík, chudá, on ma 3 dni nevidel. No a ako sa hovorí, že škola života nepozná prázdniny. A ja si myslím, že prázdniny vlastne Maťko nepozná v zmysle, že on je strašne akčný. A neviem si predstaviť, že by nič nerobil, nič neorganizoval, pretože robí aj veci, ktoré by nedokázali absolútne zdraví ľudia. U ňoho tento rozdiel není. On, keď treba s padákom skočiť, skočí. Keď treba tancovať, tancuje a každý rok príde aj na náš ústav aj so svojimi priateľmi. Zase ste pozvaní, chlapci, aj moja kamoška. Takže ja by som len chcela zaželať, aby sme sa veľmi veľakrát ešte tu u tuláka stretli. Maťko, aby to, čo ty chceš a čo sa ti páči, aby si to dosiahol, aby sa ti všetko splnilo, aby si bol zdravý, hlavne. A aby aj tvoj otec, aby sa nič nepokazilo. A ja ti sľubujem, že dokedy ja budem na tomto svete,
dovtedy mi ty budeš mojim úžasným kamarátom a ťa ľúbim a vždy prídem. A prajem ti všetko, všetko najlepšie. Ďakujem. Ďakujeme za pekné slova od Elišky. A ja nadviažem, ako spomínala, že máte modný guru, tak dnes má pripravené pre vás všetkých, ktorí máte záujem sa tiež skrášliť a niečo z toho modného priemyslu by ste chceli aplikovať, tak Maťko má pre vás pripravené katalógy z Oriflame-u a keby ste chceli, tak treba za ním prísť a dohodnúť si a on už vám je poradiť, čo si vybrať, čo si nevybrať a všetky tie ostatné detaily okolo toho. A nám nezostáva nič iné, len si spomenúť to, čo nás ešte čaká. O malú chvíľku príde prvé prekvapenie, už je na ceste podľa mojich informácií.
čave. Ja myslím, chalani, že vás nemusím asi nejako ďalej predstavovať. Úvodné slovo určite poviete vy, takže pre vás všetkých vám zahrajú Gypsy Čave. Tak hlavné je to, že nás Maťko pozná. Prišli sme sem dnes kvôli nemu. Radi pomôžeme, keď môžeme. A Maťko, prajeme ti hlavne veľa zdravíčka. Ako prvá skladba pre Maťka. Tento Maťo je šaman, tento Maťo je šaman, tento Maťo spravil si čo niečo. Aj keď páda, tak stáva, ďalej hľadá, spada, čiže nezastaviteľný jak vietor. Tento Maťo je šaman, tento Maťo je šaman, tento Maťo spravil si čo niečo. Aj keď páda, tak stáva, ďalej hľadá, spada, čiže nezastaviteľný. Ja som Čavo z Bratislavy, robím hudbu, čo ma baví, oj, oj, chcem rád. Ja som Čavo z Bratislavy, robím hudbu, čo ma baví, oj, oj, chcem rád. Tento Maťo je šaman, tento Maťo je šaman, tento Maťo Čo je dobré, lásko
Yeah.
Seus ratinhos, se tocou ali no amor, como inteira.
Ďakujem vám pekne. Poslednú pieseň a budeme sa s vami lúčiť.
Super, díky moc. Chalani, ja by som vás využil, ešte zneužil, keď vás tu mám. Ďakujeme za pozvanie, určite prídeme aj na budúce. A boli sme aj inak ešte ohodnotení finančne, ale to nechávame tebe, Mačko, tebe to určite pomôže. A ešte raz si prajeme veľa zdravíčka. Chalani, že poznáte, že... Po kalíšku, po kalíšku. Kapela Gypsy Chave, ktorá to tu odpálila, rozprúdila, samozrejme sa toto aj naplnilo. To sa chce odfotiť z Gypsy Chave a samozrejme s oslávencom určite, tak má teraz možnosť. Už sa počujeme. Verím, že ste si všimli, že medzi vás behli švárny šuhají, krásny to šuhají, ktorí tu majú za úlohu vás roztancovať. Sú to chalani zo folklórneho súboru Vršatec. A určite potlesk si zaslúžia, že prišli. Je to také prekvapenie od Paliho a od Veroniky pre Maťka na oslavu. A prišli sem preto, aby vás roztancovali. Takže vôbec sa neostýchajte, chalani, chcete niečo ešte vy dodať?
Vy všetko ukážete tancom. Všetkým vám prajeme príjemnú zábavu.
Zapadł w oknach kost i otworzył si naruch.
no na čo? Teraz je to tu, určite vidíte, všimli ste si, že už sa nám tu dali dokopy zoskupenie hudobné bubeníkov s názvom Yamadan. A keby ste aj dneska možno to necítite tak pocitovo, že je až tak teplo, ale určite vás toto dostane minimálne vystúpenie tejto kapely do možno Afriky, pretože budete počuť rytmy Afriky. Takže teraz vystrite a naozaj si užite zábavu, skupina Yamadan. Ďakujeme pekne. My o našej muzike niečo povieme počas vystúpenia, ale na úvod. Čau Martin, zdravíme ťa a taký malý narodeninový rap pre teba. Bubnou sa nikdy nedá protirečiť bezhodné nádoby africkej nálady, kto sa raz naladí, už sa mne zastaví. Ale Martin, ktorý púča vyká, očividne sa ti páči naša afrodiskotéka. Radosť máme, že tu dnes pre vás hráme, aj známe, že keď niečo dáme, všetky hneď namotáme.
A hovorí, čo sa v tej muzike má ďalej robiť. Toto je napríklad štrbinový bubon, krin, ten sa ozve na záver. A tá dekvica, ktorá tu tak pekne šušťala, to sa nazýva jabara. Všetko sú to africké nástroje, drevo, koža, mušle, kože zvierat. A mohli by sme aj pokračovať, ale radšej nebudeme pokračovať. Takže, ale to sú naše nástroje a tá hudba má svoj systém. My samozrejme sme Slováci, takže sme si tú hudbu trochu prispôsobili, ale snažíme sa rešpektovať tie tradície, ktoré sú z tých krajín západnej Afriky. A ďalšia ukážka toho, ako tá hudba vyzerá, je ukážka aj s tancom. Takže to sa práve teraz udeje. Rytmus. A ešte jednu vec iba, že toto je tradičný africký folklór. Čiže ako naše ľudovky alebo náš folklór, tak vlastne toto je ich tradičná muzika. Hej. Áno, takže ideme na to, rytmus sa nazýva Moriba Yasa. Thank you.
Thank you.
máme nacvičené, že hrá celá kapela, takzvané breaky, tak to samozrejme musí byť zahraté presne všetkými naraz, ale to, čo tu hráme na týchto vlnoch džembe, to je improvizácia a improvizujeme podľa toho, ako sa cítime, ako ľudia tancujú a cítime tiež aj dobrú náladu, takže podľa toho sa zariadíme. Samozrejme, čím lepšia nálada, tým lepšie solujeme. Tak myslím, že dneska tie sóla sú dobré a budú ešte lepšie v rytme Guinefare. Každopádne susedia vašej skúšok nemusia mať radosť. Preto sme ich už pár vystriedali. Thank you.
toto bol Jamadán, priamo k narodení novému stolu. Takže Martin, ešte raz od nás, čo najúprimnejšie, všetko najlepšie. Nech sa ti darí na ceste životom a vidíme sa niekedy na budúce a nech tu stále panuje dobrá nálada a fajn ľudia. Takže Jamadán, Rytmy Afriky, fungujeme už 15 rokov, koncerty africkej hudby, workshopy, kurzy bubnovania, teambuildingy, čokoľvek o afrických bubnoch sa môžete obrátiť na nás a ďakujeme ti za pozvanie a oslavu čo najlepšie. Ešte nejaký bonus, ešte jednu. Ešte nejaký bonus. Áno, tak keď si oslavenec pýta bonus, tak samozrejme nemôžeme odmietnúť. Áno, ešte niečo bude. Ďakujeme. Thank you.
myslím, že ste boli úplne fantastickí. A Braťo, čo povieš, keby sme ich vyskúšali? A myslím, že my muzikanti, bubeníci dajú za pravdu, že muzika nepozná hranic. A keby mi dali doprovod k tomuto, že pokališku, pokališku. Vedeli by ste mi dať tomu doprovod? To je takýto. Pokališku, pokališku. Zoskupenie Yamadán a s doprovodom muzikantského dua Minimax. Verím tomu, že si Yamadán dá teraz aj fotku so oslávencom a každý, myslím, kto sa bude chcieť odfotiť s Yamadánom a so oslávencom, je to k dispozícii. Vôbec sa nemusíte bať, určite vám nalejeme. Thank you.
kozak mladý, pán červená dievčina. Vyjde kozak z Dubaji, hej, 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 sokoly, zvýšky hrania, na to všetko, čo nás robí, zvon, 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 vašeho synáčka za tú veľa.